Dodávateľ sa môže na elektronickom trhovisku registrovať na úvodnej stránke www.eks.sk. V pravej hornej časti obrazovky zvolí možnosť Registrácia a následne možnosť Dodávateľ. Objaví sa mu registračný formulár, ktorý je potrebné vyplniť. Polia, ktoré sú označené hviezdičkou, sú povinné. Obchodné meno alebo názov inštitúcie uvedie v tej istej forme, ako je zapísané v obchodnom registri, v zriaďovateľskom alebo zakladateľskom dokumente, ktorý deklaruje postavenie subjektu. Uvedie identifikačné číslo organizácie, tzv. IČO. Adresa sídla musí byť v tvare v tej istej forme, ako je zapísané v obchodnom registri, v zriaďovateľskom alebo zakladateľskom dokumente, ktorý deklaruje postavenie subjektu. Na ňu budú po úspešnej registrácii doručené identifikačné a autentifikačné údaje pre účel potvrdenia registrácie na elektronickom trhovisku. Okrem týchto údajov musí dodávateľ vyplniť e-mailovú adresu pre účely elektronickej komunikácie, kontaktné telefónne číslo, daňové identifikačné číslo a identifikačné číslo DPH, ak sa ho tento údaj týka, medzinárodné bankové číslo účtu IBAN bez oddeľovačov, to jest medzier, lomítok, pomlčiek a podobne. Predmet plnenia prostredníctvom CPV kódov. Nimi definuje rozsah tovarov, stavebných prác a služieb, ktoré plánuje na elektronickom trhovisku ponúkať. Môže ich vypísať buď jednotlivo, alebo môže skopírovať celú skupinu. Kliknutím na Zadať kódy CPV. Dodávateľ zapísaný do zoznamu podnikateľov označí toto políčko. Ak dodávateľ nie je zapísaný do tohto zoznamu, políčko neoznačuje a bezodkladne požiada o zápis do zoznamu podnikateľov vedenom Úradom pre verejné obstarávanie. Registrácia je možná aj bez zápisu do zoznamu podnikateľov, avšak s obmedzenou funkcionalitou. Pre predkladanie ponúk a obchodovanie je zápis do zoznamu podnikateľov nevyhnutnou podmienkou. Ak dodávateľ neuvedie informáciu, že je zapísaný v zozname podnikateľov, systém ho na to upozorní a vyzve na zápis. Veľmi dôležité je označenie políčka Možnosť zasielať informácie o zadaní zákazky. Vďaka tomu bude dodávateľ e-mailom upozornený pri každom vyhlásení obchodu, ktorý obsahuje zhodné CPV kódy, aké zadal pri registrácii do predmetu plnenia. Ak túto možnosť neoznačí, nebude informovaný o žiadnom vyhlásenom obchode. Pred ukončením registrácie je potrebné opísať text v políčku Overenie. Po zvolení možnosti Pokračovať zadá dodávateľ prihlasovacie heslo, ktoré bude používať na elektronickom trhovisku. Heslo musí byť dlhé od 8 do 20 znakov, musí obsahovať malé a veľké písmená, číslice alebo špeciálne znaky. Toto heslo si dodávateľ vymyslí sám a nikto iný ho nepozná. Musí si ho uchovať pre ďalšiu prácu so systémom. Po zvolení možnosti Odoslať žiadosť sa dodávateľovi zobrazí výsledok podania žiadosti. Systém v tejto chvíli automaticky vygeneruje jednorázové prihlasovacie údaje, ktoré mu budú obratom distribuované do vlastných rúk za účelom jeho jednoznačnej identifikácie. Po získaní obálky s identifikačnými a autentifikačnými údajmi je potrebné tieto údaje použiť pre potvrdenie registrácie. Dodávateľ sa prihlási na úvodnej stránke kliknutím na záložku Prihlásenie v pravej hornej časti obrazovky a zvolí možnosť Dodávateľ a verejnosť. Ako prvé zadá používateľské meno, ktorému bolo pridelené pri žiadosti o registráciu. Následne vyplní heslo, ktoré zadal pri registrácii. Zvolí Prihlásiť sa. V tomto kroku vyplní dodávateľ jednorazové prihlasovacie heslo, ktorému bolo zaslané obálkou do vlastných rúk a zvolí možnosť Overiť.
Toto heslo už viac nebude potrebovať. Po potvrdení registrácie zo strany dodávateľa sa zobrazí potvrdenie o úspešnom dokončení registrácie.